Ahojte, zase som tu s pikom a mám dve pika, aj veľké piko, aj malé piko. Aby ste vedeli, aké malé piko je, tak banán pre porovnanie veľkosti, banana for scale. Meriam na veľkom piku, na 5000-kovej rade, aj kvôli tomu, aby som mal vyššiu bytovú hĺbku. Mám to nastavenú na 12 bytoch. A malé piko použijem iba ako generátor, pretože veľké piko má tiež svoj generátor, ale chcem teraz ukázať matematické kanály a nejaké také pokročilejšie meranie s osciloskopom, tak preto budem potrebovať dva generátory a zobral som si, tým, že je to najmenšie, čo hodím do tašky, malé piko, ktoré si pripojím na kanál číslo B. Obidva kanály mám nastavené rovnako. Na obrazovke môžete vidieť dva priebehy. Modrý priebeh je interný generátor pika, na ktorý aj triggerujem a ten je stabilný. Ten červený priebeh mám z tohto malého pika. Chcem upozorniť na jednu vec. Tu vidíme dva priebehy a jeden je čistý a druhý je taký chlpatý. To zachlpatenie toho červeného priebehu je dané tým, že zatiaľ tu nemám pripojený tento kúsok sondy, ten káblik, nemám to prizemnené. Táto časť sondy je zle prizemnená, pretože ona je jednak prizemnená tu, takže ten kábel je takto prizemnený, ale tu na ten kúsok nie a to mi spraví to rušenie. Ja to znovu zapichnem a teraz sledujte monitor, ako to zmizne, keď pripojím aj ten káblik. Ten signál sa mi veľmi výrazne vyčistil. Mám tu dva kanály a ja som osciloskopu, trochu som ho oklamal, povedal som mu, že ten červený priebeh je prúd. Ja tam môžem mať prúdové kliešte alebo bočník. Teraz idem jednak jednej, ako keby mi dávali kliešte alebo bočník 1 V na ampér, čiže buď 1 ohmový bočník alebo kliešte, ktoré by mali takýto prevodový pomer. Takže mám tu napätie, mám tu prúd. A keď mám napätie a prúd, tak logická vec, čo by som s nimi chcel robiť, je, ako sa dostanem k výkonu. Chcem vedieť výkon. Klasické napätie a prúd v jednosmernom, vynásobím napätie a prúd, mám výkon. Pri striedavom je to jednoduchšie, musím rátať s fázovým posúvom, keď chcem výkon. A tým, že mám 1 V peak to peak a 1 A peak to peak, takže true RMS hodnotu z toho by som mal vedieť si zrátať, ale môžem si to tam dať zobraziť, takže chcem na kanáli A zmerať RMS hodnotu, takže tu si necháme priradiť. Potom chcem kanál B, ďalšiu hodnotu meraciu, takže pridáme si B, tiež RMS. A približne to sedí s teóriou 0,707 mV a tu nás som trošku nižšie, možno to piko. Druhé mám tiež na 1 V nejaký úbytok na kábli, alebo tak je tam maličký rozdiel. Mohol by som to možno zdvihnúť 1,1 V. Tak, čiže toto mi zodpovedá 700 mV na obidvoch kanáloch, a teda 700 mV a 700 mA. A keby som to len vynásobil, tak dostanem nejaký výkon. Ale ja chcem vidieť výkon striedavý a v tom prípade musím násobiť nie true RMS hodnoty, ale jednotlivé vzorky a potom z nich zrátať. Takže použijem to, čo mi osciloskop umožňuje, použijem tzv. Matematické kanály. Keď to zapnem, on mi už nejaké matematické kanály používa, takže zapnem si tento A krát B, čo je násobok, to je zelený priebeh. A podľa fázového posuvu, teraz vidím, že ten zelený priebeh mi ako keby kolíše. Mám ho raz hore, raz dolu. To zastavím, keď ho budem mať takto. Takže teraz fázový posun, napätie prúd, výkon mám celý v kladnej časti a už keď chcem vedieť výkon, tak samozrejme z tohto nemôžem zrátať true RMS hodnotu, pretože true RMS hodnota by bola zdánlivý výkon. Výkon môžem mať činný, jalový a zdánlivý. Jalový výkon je to, čo v tomto grafe by bolo pod nulou, činný je nad nulou a zdánlivý by bola true RMS hodnota z toho. Takže keď chcem ďalšie meranie, tak z A krát B a priemerná hodnota bude môj činný výkon. A keď si to pustím, tak činný výkon sa mi dosť dramaticky mení od fázového posuvu. Dokonca niekedy môže byť aj záporný. To je vtedy, keď je opačná polvlna. Tak to si tu ukážeme. Keď je napätie kladné a prúd záporný, tak aj výkon bude mať záporný, lebo násobím kladné číslo záporným. To znamená, že vtedy by mi prúd tiekol opačným smerom a môj spotrebič by sa správal ako zdroj. To sa nestáva často, niekedy áno. Je to takto prehnané kvôli tomu, že ja mám pomerne veľký rozdiel frekvencií. Tu na tom A kanále, ktorý generujem z veľkého pika, tam mám nastavených presne 50 Hz. Tu mám nastavených 50,1 Hz z druhého malého pika. To mi vlastne spôsobuje
tým, že tam nemám úplne rovnaké frekvencie, to posúvanie, to plávanie, ako by sa tie frekvencie navzájom posúvali. Nie je to tým, že by sa fázovo posúvali, ale je to tým, že jedna frekvencia je iná ako druhá. Takto jednoducho môžem osciloskop použiť ako wattmeter a toto by bol pre mňa wattmeter. Keby som chcel, pri wattmetri mávam viacero údajov z toho, takže môžem si tam zobraziť aj ten zdánlivý výkon. Takže z tohto by som chcel RMS hodnotu a už ich tu mám tak veľa, že sa mi sem nezmestia. Dobre, pokračujeme. Trochu som zápasil s tým nastavením, aby bolo vidno všetky merania na monitore, tak aby to bolo vidno dobre na videu. Takže tu vidíme napätie, prúd, činný výkon a zdánlivý výkon. A ten činný výkon, to je vlastne priemerná hodnota. Vidíme, že nám kolíše od kladného až do záporného. Toto je výkon okamžitý v milivatoch. Keby som chcel od toho, aby mi to zrátalo energiu, môžem mať nejaký impuls, potrebujem zrátať chladenie, budem do tranzistoru dávať nejaké impulzy a potreboval by som zrátať, koľko energie ten chladič potrebuje disipovať alebo niečo podobné, tak môžem si zrátať aj výkon. Vtedy by som potreboval integráciu toho spraviť. Tak ja si tu zahodím tieto merania všetky. Nezaujíma ma výkon, zaujíma ma energia. Takže si pridám zase matematický kanál, ktorý už som si ja tu nadefinoval, volá sa mi energia, ja ho pridám a môžem ukázať, že čo robí. Je to vlastne integrál násobku napätia a prúdu. Energia je tá šedá čiara. Ak toto zastavíme, mám zrátavanie za jednu obrazovku, tak za jednu obrazovku mi ide od nuly po nejakú hodnotu, keď mám kladný výkon, trošku tu kolíše podľa toho, ako sú priebehy. Keď to nechám bežať, tak energia, ktorá ide jedným smerom, ktorú by som dodával a výkon budem mať záporný, tak zase mi to klesne pod nulu. A vlastne ja tu na tej krivke vidím, koľko energie za aký časový úsek by som dodal. Keby som si sem dal kurzory, že napríklad tu by som mal jeden priebeh, takže jeden impuls, odtiaľ to sem, budem pri napätí a zaujíma ma výkon alebo energia tuná, tak by som zistil, že áno, na tomto jednom pulze energia, ktorá tam prišla, bola 13,46 mJ. Takto jednoducho, samozrejme, ten výkon. Energia mi nebude oscilovať tak moc, ale ide mi jedným smerom tá krivka buď hore alebo dole, podľa toho, aký mám fázový posúv. Toto je veľmi dobré, že vidím, ak by som tam dával nejaké impulzy, ako mi to skočí za každým impulzom, prípadne vidím, že či každý impuls je rovnaký, keby som si to nechal bežať, pretože zase môžem využiť to, že Pico má pomerne veľkú pamäť a môžem sa vrácať do minulosti, ako to vyzerá po jednotlivých priebehoch. Keď mám takto dva kanály a fázový posúv, asi by vás napadla tá teória, ktorá sa učí na školách, že keď použijem osciloskop na zobrazenie Lisajsových obrazcov alebo na porovnanie frekvencií, to bol jeden z tých klasických príkladov, keď som mal analogový osciloskop, priviedol som mu časovú základňu na jeden kanál, vertikálne vychýlenie, amplitúdu na druhý kanál a keď som mal dva signály vo fáze, tak mi to vykreslilo koliesko, tak to si môžeme skúsiť spraviť. Ja len povypínam tieto kanály matematické, ktoré tam nebudeme potrebovať. Budeme potrebovať vlastne len jeden kanál. To je tuná a povieme mu, že chcem XY. Dalo mi to do červeného. Tuná krásne vidíme, ako sa mení frekvencia, že sa nám to z kruhu mení na elipsu a podľa toho, či je fázový posúv kladný alebo záporný, tak tá elipsa sa nám pretiahne buď zľava dolu doprava hore, alebo zľava hore doprava dolu, že sa tak mení. To je ten typický obrázok, keď by som porovnával dve frekvencie a keď si to zastavím, alebo dám mu rovnaké frekvencie, aby sa to nehýbalo, tak tam mám krúžok, ale ten krúžok mám podľa toho zorientovaný, aký fázový posúv som tam dosiahol. Keby som mal 90 stupňov, je to pekný krúžok. Čím viacej sa odlišujem od toho, tak je to viacej elipsa. To si môžem skontrolovať tým, že si to znovu zapnem na ten osciloskopický režim, že mám ich posunuté. Nedokážem to tak presne asi zastaviť aby som ich mal prekryté. Vyskúšame to. 50,01, kedy ten pohyb bude veľmi maličký, vzájomný. Museli by sme dlho čakať. Oni sa mi budú takto pomaličky rozchádzať. Ale ako náhle ja tam dám 50 Hz, čiže rovnaké číslo, ono sa to zastaví tak, jak sú. A je to vlastne dané tým, že mám jeden oscilátor, druhý oscilátor, oni sú navzájom posunuté, nemám ich zosynchronizované. Teoreticky by som mohol na Piku spraviť to, že chcem posunúť jeden z tých priebehov, ale to by bolo také hranie nie úplne v poriadku, čo sa týka analogovej techniky. To by som digitálne posunul jeden z priebehov, že by mal, volá sa to skew na osciloskopoch, ale vedel by som si to takto posunúť. Idem tu po mikrosekundách, takže sa potrebujeme dostať
viacej a vlastne osciloskop mi neumožní viacej to posunúť ako 1 milisekundu, takže takto pomerne jednoducho som si mohol vykresliť výkon a použiť osciloskop ako wattmeter. Samozrejme, ak by som ho chcel použiť ako trojfázový wattmeter, potreboval by som osciloskop, ktorý má 8 kanálov, alebo teda aspoň 6 kanálov, aby som mal 3 napätia a 3 prúdy. Mohol by som si teoreticky pomôcť takou fintou, že by som bral iba jedno napätie, ak by som mal istotu, že napätie na všetkých 3 fázach je rovnaké, že dobre sfázované, tak by som potreboval v tom prípade 4 kanály. Jedno napätie, 3 prúdy, 3 fázy. To jedno napätie by som roznásoboval a robil si fázový posúv na všetky tie 3 fázy. Ale nebolo by to úplne čisté. Častokrát aj v sieti, keď porovnávam napätie, tak sa stane mi to, že fázy nie sú rovnovážne, niekedy frekvencia môže trošku utiecť, takže nie je to úplne čisté riešenie, ale keby som potreboval zrátavať výkon nie úplne presne, tak si môžem pomôcť aj takýmto niečom. Teraz som tam nastavil rovnakú frekvenciu a vidno, že tie oscilátory nebežia úplne rovnako. Mám nastavené aj na malom piku. Na malom piku mám nastavených presne 50 Hz, na veľkom piku mám rovnako 50 Hz a veľmi pomaličky vidím, že sa mi to rozchádza. To je dané tým, že tie oscilátory nie sú úplne rovnaké. A mohol by som spraviť ešte takú vec, že by som dal triggerovanie od niektorého kanálu, aj spúšťanie toho generátora, aby som to mal zarovnané, ale to nechcem. Na túto ukážku je práve dobre, keď sa nám to trošku rozchádza, že vidím fázový posúv medzi napätím a prúdom, pretože fázový posúv medzi napätím a prúdom v realite je. Ďalšia vec, ktorá je, že napríklad napätie alebo prúd nemá sinusový priebeh. Takže teraz si to zmeníme na prúde a nedám si sinus, ale dám si napríklad takýto priebeh, takýto impuls. Na tom vidím už aj, že ten výkon robí psie kusy podľa toho, ako je to posunuté. Zase tá zelená je veľmi malá, takže by som potreboval si nastaviť jej referenciu. Tým, že to má matematický kanál, tak možno ho viem takto znásilniť trošku, že ho dám krát 7, aby to bolo vidno, ako sa mi správa výkon pri takomto signále, ktorý je frekvenčne na tom dosť zle oproti 50 Hz. Tento signál je akože zase v sieti by som takýto signál nemal vidieť ani na prúdovom priebehu, ale tu je vidno, že prečo ďalšie harmonické zložky na prúde mi robia nízku účinnosť, no pretože výkon mám v istom čase ako keby záporný. To, čo mám záporný, to je jalový výkon, ide len do tepla, nerobí mi nič užitočné. A vidím, že ako sa mi ten fázový posúv mení, tak som prehnal to násobenie 7. Už to musím ubrať, aby to bolo zreteľné. Tým, že sa mi zarovnáva napätie s prúdom, rovnako tak samozrejme aj tá strana činného výkonu rastie. Pretože výkon je ako keby plocha tej krivky zrátaná. A samozrejme takto, tým, že osciloskop mi vie zobraziť aj Fourierovú transformáciu, tak teoreticky by som vedel spraviť aj frekvenčné zastúpenie zložiek, aj výkonových, aj napäťových, aj prúdových, ale to by ma pri klasickom wattmetri nezaujímalo. Pri klasickom wattmetri ma zaujíma, áno, aký výkon dostávam, koľko je pomer medzi činným, jalovým, aby som vedel, ako dobrý je môj obvod. A preto som zvolil takýto signál, taký ostrý, lebo veľmi podobný signál dostávam, keď mám spínané zdroje, keď mám diodový mostík na vstupe, za tým kondenzátor, tak vlastne tým, že ten kondenzátor už mám nabité na nejaké napätie, tak prúd mi nerobí sinusový priebeh, ale sú tam také úzke špice. To je dané tým, že kondenzátor už je nabitý a ja ho nabíjam iba v tom čase, keď je napätie nad hodnotu napätia toho kondenzátoru. Čiže mám tú sinusovku napäťovú mám takto, ale kondenzátor sa mi nabíja len v úzkých špiciach a to mi spôsobuje rušenie do siete a to je problém dnes väčší v budovách kancelárskych, kde je veľa počítačov. Každý počítač má vlastne ako keby kapacitnú záťaž týmito spínanými zdrojmi. Kedysi bola problém induktívna záťaž, ale tá bola problém aj je vlastne pri veľkých priemyselných podnikoch, kde sú motory, ktoré majú veľký odber. Teraz, keď máme veľa spínaných zdrojov a takisto aj na tie motory sa používajú frekvenčné meniče, kde zase prúd zo siete striedavý. Najskôr usmerním a potom z neho spravím striedavý, ale posunutá frekvencie tak, ako potrebujem na motor. Tak teraz máme ďaleko väčší problém s kapacitnou zložkou v sieti vďaka týmto spínaným zdrojom. A to, ako ju odhalím,
Dá sa to spraviť osciloskopom veľmi jednoducho a v niektorom z budúcich dielov prinesieme analyzátor siete a pozrieme sa, ako to v skutočnosti vyzerá, keď osciloskop pripojím na sieť, alebo keď tam pripojím zariadenie, ktoré je presne určené na to, aby meralo sieť. Majte sa pekne.